Fuj. Tak. Dosť. Máš tam myslím tam cukrovú. Máš tam vlastně ještě... Joj, to je to. Tak ty ještě budeš rád. Takže čo sa z ďalšieho videjka, Žetila. Dneska je tu ďalšie videjko s našou Tylou. Žetila. Áno, ale ešte byť preč. Ako vždy, tie dvere sa ti neotvoria. Ale otvoria, ja furt čarujem. Moc nečaruješ, moja milá. Takže je celkom poslušná, ja ho milujem. To moja láska vo mne. Protivná tak, že ho môžem vyhodiť do koša. Sorry. Oh, I'm sorry. Počkaj, si tu nastavím kameru. Zavadzáš. Tylo džus. Tebe je vidieť hlavu a mne nie. Vidíš? Vidíš, aké je to podvádzanie? Moja milá, láskavá. Čo ňucháš tú kameru? Zadoček ma súvie. Zadoček. Som, že ho na kamere vidieť. Trošku nie, ale... telefón mi padol. Alebo skôr kamera sa dá povedať. Tu má svoj. Ježiš, kamera sa mi vypla. Áno, môžete vidieť, že naozaj tu natáčam sa svoj. No. To je tvoj telefón. Má hovienku mat. Inak, ešte kedy sa pôjdeš prežrať? Asi chudák. Ja tu normálne cítim rebrá. Tyla, chod sa prežrať, veci kosť. To mi hlavne neznič. Ty kocúr jeden, toto mi neznič. Dobíjaj do toho boxu šla. Čo robíš? Čo robíš? Čo tá mačka robí? Počkaj, no tam teraz vyskúšam dať do schla. Asi to robí veľa zvuku. Že tam chvíľku vydrž. Tak. Ticho. Ticho, mačko džus. Ticho. Jej úplne bije srdce. Vidí, ona je úplne... Keď ja upustím, ona ide rýchlo preč. Motorkárka! Privítajte motorkárku! Nope. Ty mačka kalíka. A to bolo zase čo? A za to si veľmi dobrá. Ty kokos, to bola. Mačka, ty si... Ty si pekná čučulka. Chod sa vyzrať. Dobre, čo chcete? To už je všetko. To je naša mačka ináč. Neviem, čo chcete. Furt tieto blbosti. Ináč vonku až moc pekne. Chcete vidieť, tak tam robia také blbosti. Pozrite. Počkaj. Tak to
Ja si za vás pokazím žaluzie. Normálne. Tak to tam robia blbostičky. Kámo, kebyže toto, kebyže môžem otvoriť okno. Ticho! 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 Nepočujete ma, alebo čo? Ticho! Ja teraz som práve zakričil. Ticho! Kamoň sa ma fakt nevšímajú, ale mňa to úplne fúka. Ticho! Kámo, fúka, ja zakričím úplne 500 rána. Ticho! Tak teraz silný. Kúkajte. Tu zaostí. Ticho! Fakt. Fakt oni sa na mňa vyprdeli. Mamačka, ty tam čo čučíš? Vyprdeli ste sa vy na mňa vy. Ty kokos, veci mi tu... Prestaň. Veci mi tu padlo. A teraz som padol do... Horolezečka. Ty malý horolezec. Doťunčaný. Kam ideš? Takže toto bude asi všetko. Toto je proste video o mojej mačke, ktorá je totálne neschopná, keď si tu lahla. Vypustím fotoaparát. Čo to zase máš, mucha? Muchu, vieš, tam ti môže strčiť. No, toto bude všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ale čo? Vidieť. Môžeš si to... Takže, toto bude všetko videjko. To je toto videjko. Pretože už ma to nebaví. Ťa furt natáčať. Jak sa... Ty kam? To je záver. To je pohľad na tú kameru. Ja ťa zabijem. Ty ma natáčaš. Veď som už teba natáčal aj 50 miliónkrát. Inak fakt no, tebe to neserujem. Ty, jedna mačka. No. Ani Múnovi to neserujem, proste je to život Múne. Musí mi písať už im komentár. No a ty si nám ho ukradol, veď to je istá mačka. To si ver, že istá. Dostala. Tak toto hádžem po nej. Bum. Ježiš, kam to padlo. No, toto bude všetko. Majte sa pekne. Zatím. Pozdrav. Ja.